Čaute, takže ja vás vítam pri ďalšom videu. Ako máte možnosť vidieť, sme pri mojom New Hollande, ktorý sme prikúpili v Lani. Je to 9080. Pomaličky si ho rozoberáme. Nejaké kládky, remenice, reťaze sa menia, remene, takže údržba v plnom prúde. Ako vidíte, tak som si stihol jebnúť už aj po nose samozrejme, lebo jedna kládka nešla povoliť. Takže šikovnosť na to všetko. Samozrejme kľudne mi píšte do videí, čo by ste chceli vidieť aj od kombajnov, údržba, z kabíny. To je jedno úplne, kľudne sa do toho vložte a keď robím to pre vás, chcem to robiť hlavne pre vás. No a tento rok pôjdeme do žatvy s 3 strojmi, bude to všetko CR-ka, dozviete sa neskôršie ešte s akými lištami. No a ja by som vás chcel aj teda poprosiť, že už keď máte taký záujem o tie videá, keď to zhliadnete, kde je aj cez 50 000 zhliadnutí, dajte tam odber, prosím vás, dajte tam ten follow, páčik, takže srdiečko, ak by ste nevedeli, čo je páčik. A ja sa teším na ďalšie videá, teším sa na to, že nás bude pribúdať. A čo viac dodať, vidíme sa na ďalších videách a fotkách. Ďakujem.